Ahojte. Pár dní som sa neozval, ale mal som fofry. No, čo sme to spravili tentokrát? No, ako to tak vyzerá? Tak poďme sa na to pozrieť. Čo to tu máme? Zapneme si vysávač. Tak toto mám pripravené na olejovanie. No, poďme na to. No tak, už je aj naolejovaný. Taký anieliček. A celkom fajnovo to je. Pekné to je, aspoň mne sa to teda ľúbi.